Šokujúca správa otriasa Slovenskom. Poslanec Tomáš Salaj, dlhoročný lekár a známa tvár Bratislavského kraja, čelí vyšetrovaniu, ktoré môže viesť až k doživotnému trestu. Čo sa naozaj stalo počas pandemických mesiacov na Národnom futbalovom štadióne? Polícia predvolala poslanca Šalaja k výsluchu na základe trestného oznámenia, podaného lekárom Petrom Liptákom. Obvinenie je vážne. Všeobecné ohrozenie počas krízovej situácie. Hovoríme tu o organizácii hromadného očkovania na štadióne. Iniciatíve, ktorá mala v boji proti pandémii zachrániť tisíce životov. Tomáš Salaj uviedol vo svojom statuse na Facebooku: 25 rokov až do živote? Tak po pár mesiacoch je to tu. Polícia ma predvoláva vypovedať ako podozrivého. Reaguje na trestné oznámenie doktora Petra Liptáka, že som očkovaním proti covidu na Bratislavskom národnom futbalovom štadióne spôsobil všeobecné ohrozenie. Podľa zákona za to hrozí trestná sadzba 4 až 10 rokov. Ak by použili paragraf, že sa tak stalo za krízovej situácie, je za to 25 rokov až do živote. Som šokovaný, že v krajine, kde polícia nemá dostatok pochôdzkárov na ochranu obyvateľov a bežné krádeže zostávajú nevyriešené, sa tomuto venuje pozornosť. Verím, dúfam, že vyšetrovateľ toto zmetie zo stola. Inak by musel začať stíhať stovky ľudí z očkovacích centier po celom Slovensku. Mimochodom, na štadióne sme vo veľkom očkovali aj policajtov z prezídia PZ. Ak by som tým spôsoboval všeobecné ohrozenie, nemali ma upozorniť, že to nemám robiť? Čo si myslíte vy? Má sa polícia venovať nezmyslom, alebo radšej ochraňovať bežných ľudí pred skutočnými hrozbami? Podľa paragrafu, ktorý polícia použila, mu hrozí trest od 25 rokov až po doživotie. Šokujúce však, ako by záchrana ľudí bola zrazu zločinom. Za celou kauzou stojí lekár Peter Lipták, známy svojimi výrokmi proti očkovaniu. Podal na Salaja trestné oznámenie. Salaja sa okamžite zastali významné osobnosti, vrátane primátora Bratislavy Matúša Valla. Ten poukázal na kľúčovú rolu Salaja pri vybudovaní najväčšieho očkovacieho centra na Slovensku. Strana SAS, za ktorú Salaj kandiduje, označila obvinenia za nehorázne a úplne neopodstatnené. Je toto spravodlivosť alebo hon na čarodejnice? Dajte nám vedieť v komentároch. A nezabudnite, pravda má mnoho tvári, no spravodlivosť by mala byť len jedna. Ak vás táto kauza zasiahla, dajte like, odoberajte náš kanál a zdieľajte toto video. Slovensko musí vedieť pravdu.